čo? Máme zjazd. Ideme na ich, Počúvaj, s krátkou na Pecvalov, na Cigo, to moje? prehovor. No, čo mám povedať? Na skepio. Na predstavníka. Ja som nová rybka. Nemôžem povedať, lebo je moc blízko vedľa mňa. Pojdeme. Aj. Kubo, ty čo prehovoríš na Horisanike? Má krásnu rybku. A verte alebo neverte, ale podobala sa na môj kamarát. Ja som nesem Paťko. Môže zistiť ako. Počúvaj, spravky. Mrázik? Nie, ešte. Tá rybka. Nie, Gabo, fakt. Jasne, nie, Pečulo. Dneska môžete lebo úplne nechápeš. Pečulo, vidíš ho. Nemo. Nemo, neplať. Nie! To je škoda. Nervy. Celý si Nemo. Celý si motor. Ja mám na hlave. Všetci nie, Gabo. Nemo, ty si kúka. On to poťal. Počúvam, ja ti nie dopoviem. Nemo, bol rozprávky. A čo ti ja robím? Keď nevíš, to zabudeš vám monokle. Nemo, bol rozprávky kniha. Stačí, kapíš? Stačí. Ty máš monokle. Prestaň. Prestaň. To už fakt stačí, lebo to už na hranici. S morálkou. A ti hovorím, že nebaj kniha. Majo, lajmo! Hotovo. Aj také bereš kamarát. Ja viem, ale aj tak mám... Nie, Gabo je dobrý kamarát, ja to berem dobrý. Počúvajte, zahráme sa jednu hru. Hej? Chcete zahrať hru? Stovku rúpane za to. Nie. Aké zviera myslím? No, do piče. Ja to tak košu Na prvýkrát povedal. Nie, to má včela, Gabo. No málo. Čo robíš, že? Oči ma som najebaný, alebo niečo. Láška robíš, že? Vidím ti aj tak. Jak chceš, môžem ti príjmať. Nie, Gabo. To je iba planda. Z otočky. Ja by som to dal z otočky. Nechcem. Nie, ešte rovno. Ešte poď. Nie, poď ešte. Jo, máš tam zadru. Láci ma love. Kto to platí, kurva? Ja, láci ma love. Dávaj pajdu. Pajdu? No, môžete. Dobre, ďakujem. Ty môžeš zastaviť. Tu? Hej. A ich sa veď do zavodia. Nie. Love ma Láco. Vystupujeme. Poďme, pešo do piče. Do zavodia. Vystupuj, yes. Čaute. Ja što si tam zamil, kurva. Nemo sa skrati. Poď. Ja, kokotaj s pasom. Mám to ide. Ideme.